Pravdepodobne najdôležitejším problémom slovenského zdravotníctva je to, že ľudia prestávajú slovenskému verejnému zdravotníctvu dôverovať. Prejavuje sa to tým, že na jednej strane vidíme, že ľudia čoraz častejšie pristupujú ku súkromným riešeniam. Vidíme to na zvyšujúcich sa doplatkoch. A vidíme aj to, že poskytovateľe, lekári, zdravotníci z slovenského verejného zdravotníctva odchádzajú, či už do zahraničia, alebo do súkromnej praxe. Nemyslím si, že to je dobré, pretože to spôsobuje relatívne ťažší prístup znevýhodnených socioekonomických skupín a zároveň ich vyššiu finančnú záťaž. Takisto vidíme ďalšie dva veľké problémy slovenského zdravotníctva, ktoré sú spôsobené s prípadnými zmenami v ňom. Na jednej strane je veľmi ťažké politicky robiť zmeny, pretože akákoľvek zmena je vždy politicky menej príťažlivá ako status quo a jeho obhajoba. A takisto vidíme, že vďaka tomu, že v zdravotníctve sa do veľkej miery koncentrujú záujmy rôznych podnikateľských a iných skupín, takže akákoľvek zmena vlastne istým spôsobom mení a ohrozuje ich záujmy. Čo sa s tým dá robiť? Na jednej strane si treba uvedomiť, že čisto len liberalizácia si nebude postačovať z dvoch dôvodov. Jednak je to veľmi výrazná koncentrácia, priam oligopolný charakter troch najdôležitejších trhov, teda nemocničných poskytovateľov, poisťovní a liekov. A na druhej strane sú to veľmi výrazné informačné asymetrie. Ak teda chceme robiť nejakú zmenu, tak je potrebné myslieť na dve veci. Jednou z nich je niečo, čo by som nazval ochrana malých ľudí. Teda to, aby obyčajní ľudia, pacienti, poistenci neboli ohrození v troch oblastiach. Jednak, aby ich hotovostné doplatky, hotovostné platby neprekročili nejakú úmernú mieru, ktorá do veľkej miery už asi je prekročená. Na druhej strane, aby ich nárok bol oveľa lepšie definovaný, čo neznamená, že má byť užší ako je teraz, ale má byť transparentnejší a vymáhateľnejší. Tretia vec je, keďže existujú veľmi veľké regionálne rozdiely v dostupnosti zdravotnej starostlivosti, mali by sme viacej myslieť na to, aby aj všeobecná, aj špecializovaná zdravotná starostlivosť bola viac menej porovnateľne dostupná v rôznych regiónoch. Druhá vec, na ktorú musíme myslieť pri pozitívnych zmenách, je tá relatívne komplikovaná politická a obchodná mapa sektora. Teda mali by sme rozmýšľať nad tým, že ak budeme robiť zmeny, aby sme na jednej strane rozpúšťali ekonomické renty, na druhej strane, aby sme aspoň čiastočne, staticky alebo dynamicky tieto koncentrované záujmy nejakým spôsobom kompenzovali. Aby sme to mohli urobiť, tak je veľmi dôležité myslieť na informačnú bázu a transparentnosť informácií v zdravotníctve. Myslím tým jednak tú, ktorá sa týka obchodných záležitostí, napríklad transparentnosť zmluvných vzťahov a zverejňovanie zmluvných podmienok napríklad voči všetkým poskytovateľom, ale myslím tým aj dostupnosť a transparentnosť informácií napríklad o kvalite zdravotnej starostlivosti, ktoré sa týka rôznych poskytovateľov a ktorá bola v užívateľskej, priateľskej forme dostupná pacientom a klientom poisťovní.